Čaute, tu je Sprix a dneska tu máme hostia Jara, ktorý je so mnou v izbe. Pozdrav. Čaute, tu je Jaro Malík. No, teraz si povedal akurát svoje meno, ale nevadí. On bude točiť so mnou vlogy, možno pri mne bude aj na nejakých hrách. Teraz točíme zo serveru Survival Games, server je v popisku a dneska asi sa pustíme na ten Survival Games. Takže povedz nám niečo o sebe, Jaro. Takže ja mám 12 rokov, chodím na Kuliškovú 8, budem točiť vlogy so Sprixom, takisto jak on so mnou a jak vidíte, tak hráme Minecraft a teraz niečo povedzte vy. Vy? Áno, vy. No dobre, tak ja poviem to, že teraz hráme Survival Games. No. Čo mám iné hovoriť? O čom? No povedz nejakú tému. Téma o Otočení? otočení, presne. No dobre, takže ja budem s Jariksom, budem točiť veľa vlogov, videí, ale neviem ako to bude s vlogami teraz, lebo nemáme kábel na počítač. Ale budeme dávať, nebojte sa. Jasné. Buď z môjho notebooku alebo z telefónu, že jo? Je. No a hra začne za 20 sekúnd a v tejto hre Survival Games sa vykrádajú čestky, proste pôjdete po ostrove, mapa je asi 1000x1000 veľká, neviem teraz, nie som istý a proste nájdete čestku, môžete si tu aj vyrobiť nejaké veci a takže začneme. No dobre, ideme po čestkách. Takže super, máme Kradni máš to. Máme cool, no čestka, do prdela nič není, nevadí. My nájdeme inú čestku. Akurát už možno nejakú vidím. Ne, nevidím, to som klamal, to bol crafting. A názov na hejterov. Názov na hejterov je taký, že je mi to v podstate jedno, lebo keď mi dáte dislike alebo like, je to v podstate pre mňa podporenie. A dávate lajky. Jo, super, máme na meč. Môžete dávať lajky, poprípade odbery, je tam jeden odberateľ. Neviem teraz, kto to presne je, lebo tam to není ukázané a ideme na tohto šprta, ktorý nemá nič. On vyzerá krtopotkám. Do prdele. Poď. Jau, ty svinia. Aj mu. Počkaj. Ne, zabil ma. Fuck you. Počkaj. Ne. Dandas. Neviem, proste sme umreli. Počkajte. ALL, SG, jo, in 3. Teraz si počkáme na hráčov. Toto je dosť dobrá mapa, toto poznám mapu. Ale tu asi nikto nepôjde, takže dáme SGL a V. Tak. A zatiaľ budeme kecať, kým niekto napíše do chatu, alebo niečo, proste to je jedno. A Survival Games bude aj troška inakší z iného serveru. To tiež dám, to budem tiež možno s Jariksom, že jo. Jo. A prepáčte, že hovorím takou českoslovenčinou, ale... Ale je to halus. Hovoríme tak preto, lebo sme Slováci, Ružinovčani a ne nejakí Češi. No hej, ale ja pozerám videá od Čechov, vieš, a si zvykám. No viete, vlastne, prečo vám týkam. No a dneska to asi bude... Ne, ešte to neukončím, že jo. A... keď sa vám nelúbi môj nick, ASS2, tu vidíte vpravo hore, počkaj, no tam ste to mali vidieť, prvé hneď, tak kľudne napíšte do komentáru, ja si ho zmením na Sprix. A odkiaľ vznikol môj nick, to prdela, spawn, takto, že moji spolužiaci proste hovorili, že je so mnou prdela alebo nejaké debiliny a potom povedali, že či si nedám nick ASS2, tak som to vyskúšal a tam bol zrazu skin. Tak som to začal používať, vyhovovalo mi to, už to používam asi nejaké 2 roky a to v pohodičke. A čo teraz? Počkať, tak teraz kliknem na túto cedulku a na tomto serveri ma skoro častejšie uvidíte a častejšie budem točiť s Jariksom vlogy, že? Áno. Jo, dobre, už za 20 sekúnd.
Sme tu len my dvaja, že Dandoš. Áno. To som povedal Ja Dandošovi. viem. Nevadí. Už sú tu traja hráči a ja mám už docela spotené nohy aj ruky. No dobre, za 5 sekúnd 4, 3, 2, 1, to začína. Teraz. Ideme po čestkách v priamom prenose. Oh. No poď, rýchlo, ty hráč. Rýchle. Melónik. Rybičky. Počkaj, kde je taký dom? Takto pôjdeme asi. Myslím, že tady je ten dom, lebo v tom dome je úplne veľa čestiek, vieš. A tuto môžeme aj spadnúť, takže ideme. Tam je ten dom, super. Opatrne. Akurát sme sa trafili do toho domu. A tu je niekde čestka. Áno, tu je. Už vidím. Takto, poďme si pre čestku. Jo, máme na drevený meč. A viete, čo som raz našiel v tejto v nejakom tomto dome? Diamant. Jeden diamant. Ne, že by tam boli 2 diamanty na diamantový meč, super, máme kilby. Ale tam bol len jeden diamant. To si myslím, že ešte vtedy natáčal. Ale nevedel som to, lebo ma bolo úplne slabo počuť. A dúfam, že ste počuli asi pred chvíľkou Jarixa, pretože niečo hovoril a mikrofón je na mojom tričku. Tak toto. Lebo ja mám káblový mikrofón, ale kúpim si taký, aký má Gogo, určite poznáte Goga. Môj kamarády. Ale ne. My ho nepoznáme, ale no ja aspoň viem, kde býva. A to je asi všetko. A dosť ľudí na mňa nepozeráte. Takže Chcem, aby sme pozerali vy na nás. chceme, aby ste nás pozerali. Takže pozerajte. A koľko už máme asi minút, neviem, nejaký 10. Ne, teraz som trepol nejakú blbosť, počkaj, tu je jedna čestka. V tejto mi to vyzerá divne. Super, ja som porazil Matyho a toto bude asi pre tento diel všetko, ja sa s vami lúčim a ahoj. Pozdravujem, dovi.